dáš si možnosti proste teraz, lebo máš to česky, aby si vedel, chápal, hej, a dáš si možnosti a proste ideš. A začne sa proste, hej, režim barev, no aký by som si dal režim barev, tak mám počítačový monitor, televíziu mám taký. Tak mám počítačový monitor, že kde mám lepšie farby? Telku mám väčšiu, tak asi telka, ne? Tak dáš si telku, spokojný si. Hej. Spokojný si jak lebo máš teraz televízu, lebo tam máš viac FPS, všetko, hej, je to plynulejšie, tak logicky, asi však dá si televíziu, ne? Čo by si tam dal iné? No. A teraz ide, že pomier strán. Tak ty nevieš, lebo matika ti moc nešla, hej, vedel si síce kresliť, ale tak proste pomer stranu, tak strana 1, strana 2, nie? Tak to spojíš a máš easy. No ale proste ideš si svoje. No. A teraz stlačíš si až normálny. Širokouhlý. Tak širokouhlý bude lepšie ako normálny. Keď je normálny, tak je normálny, keď je širokouhlý, tak má viac uhlov, však logika, ne? To nepustí. Hej. A dáš si širokouhlý 16 diel na 10. 16 diel na 10 ide, počkaj, ideš rýchlo strašne. 1,6, lebo však nie si debil, vieš, matiku všetko. 16 a 10, 1,6 a 16 diel na 9, lebo nevieš, lebo to už tam nie je desiatka, tak sa to horšie počíta však. Tak to je nejaký 2, to ti nevychádza, tak dáš, že 0,8 napríklad, hej. No a ty si proste vypočítaš, že 16,10 je viac ako 16,9, však nie si debil, chápeš, matiku poznáš. Tak proste si dáš to a teraz ideš. Rozlíšenie. 1680 x 1050. No dobre. To už, síce si už v depresiách, lebo však nevieš, ako máš reagovať. Ale máš telefón, mama ti kúpila na rodinný telefón, tak si to zobereš. A tam máš také, že kalkulátor. Strašnú kalkulačku si tu máš. Dáš si rozlíšenie. Jaké rozlíšenie? Dobre, dáš si rozlíšenie a ideš. 720 krát 480 sa rovná 365,50. Hej. 365 600. Hej. Začneš byť deprimovaný, lebo nevieš vôbec, čo to znamená, ale pamätáš si číslo 3, 4, 5, 6, nejako 0, hej, a ideš ďalej. A teraz skúšaš a takto ideš až tak a potom ideš napríklad, že na 168 krát 1050. A vyjde ti milión. A tento milión pochopíš, že to je asi viac ako 30 000, čo znamená, že čím viac lebo mama ti tiež hovorila, že keď máš 10 eur, máš 100 eur, tak máš viac, keď máš 100 eur, ako keď máš 10 eur, nie? Logika. No. A dáš si 1680 x 1050, lebo však na to máš. Potom si ešte režim zobrazení. No a teraz je úplne confused, lebo vlastne vôbec nevieš, čo je dobre, čo je zle. Pretože v okne, jak v okne, však máme balkón, jak v okne, to ti nevychádza. Tak ideš ďalej, celá obrazovka. No však celá, dobre. A celá obrazovka v okne. A ty úplne v prdeli, že jak celú obrazovku narveš do okna, chápeš, keď ju chceš mať tu. Hej, vôbec nevieš. Tak si to necháš na tej, ako dáš si, že to bude tak celá obrazovka, však, lebo nepoješ vonku, nie keď si byť vnútri, vonku prší, ty chce byť vnútri, nechceš byť v okne s monitorom, čo si debil, chápeš. Dáš si, že úsporný režim pro netbooky, pro notebooky, hej. A teraz rozmýšľaš úplne, klepeš sa, nechápeš, čo vlastne chceš od seba samého. A úplne si prečítaš, že v úspornom režimu hra zámerne beží na menším počtu snímku. Nevieš vôbec prečo, ale tak snímku dajme tomu, že za vteřinu z dôvodu snížení spotreby energie z batérie. Vôbec nevieš, čo tam píšu, ale proste si vymyslíš, že pokiaľ úsporný režim pro notebooky je dosť dobrý pre notebooky, tak to bude dosť dobré aj pre teba. Chceš nejaké notebooky lepšie? No jasné, že nie sú lepšie ako ty. Tak proste to proste využiješ, nie? Nie si debil proste. Tak ty dáš zapnúť to proste. Keď tu majú notebooky, to si máš ty. Čo si horší? No nie si horší, tak si to neháš aj ty. Hej. A teraz začne peklo. Hej. Souhrnná kvalita stínu. Si Slovák. Hej. Nevieš, čo je stínu. Nevadí. Máš Google, dáš si, že prelož stínu. Ve stínu, anglický překlad, slovník, bla bla. Čo? Marilyn Manson, Valentine's Day ti vyhodí. Potom Martinus knihy Mistr stínu. A vzpomínky stínu nevieš, nevadí, vypneš, furt confused, ale ako debil, ale nevadí. Domyslíš si, lebo nie si páko, videl si proste niečo ako film Temných stínu, nemáš to vôbec rád, tak chceš, aby boli proste veľmi nízke, lebo však čím sú väčšie, tým sú strašidelnejšie, logika nepustí.
A potom ideš ďalej, kvalita modelu proste. A takto si postupne proste aplikuješ vedu ťažku na toto všetko, hej, tak? Nevieš, prečo máš víc jadrový vykresľovanie, či máš doma jadrovú elektrárne, alebo na čo toto máš, ale proste máš, hej, tak si spokojný. Nebudeš to riešiť ďalej, pretože máš viac jadier, my si viac jablko, to proste nepustí, hej. Tak nechaj si, že zapnú to, pretože čakáš, že to za teba proste, nie vypnú, zapnú to, hej. Takže režim vyhľadzovania, typ multisplink, hej, proste. Tam všetko ostatné nie je dôležité je vyhľadzovanie. Lebo čo je hladké, není hornaté, hej. Viac dovidíš, logika, chápeš? Tak si necháš si proste zapnuté, však nie si debil. Hej, dáš si a teraz preboha a potom ti začne, že dvakrát MSS a proste a ty si úplne nevieš, že teraz či to ako myslia vážne, alebo či to je mám sa alebo Martin Sikorka a auto, alebo čo. Dáš si najviac, lebo proste takto všade píšu, že čím viac, tým je to lepšie. Necháš toto, potom si necháš, toto si vôbec nie, alebo filtrovanie, no filtrovanie kávy, filtrovanie, to sú na tých cigaretách, nie toto. Filtre musia byť, preto si dáš a tu si dáš briliantní a anizotropní. To ti niečo z chémie hovorí? Hej? Či z biológie, či čoho to? Nejaké papradiny alebo kerehoca? A teraz trilineárny, to je jak thriller, hej, proste, on je Michael Jackson, chápeš, tak si to nenecháš proste. A necháš si bilineárny, nie, však logika, však to nepustí proste, lebo bilineárny proste není ani thriller, lebo však thriller už nikto nepočúva, kto by to počúval, hej. A antizotropný, no kvety tam nechceš. Tak necháš si bilineárny, nie? Logika. Ďalej už ani nejdeš, lebo vertikálne synchronizácia, to už sa synchronizovať nechceš nikým, že máš telefón na Facebooku synchronizovaný a tvoja matka videla všetky tvoje fotky z posledného žúru, takže synchronizovať nechceš absolútne nič, pretože necháš vybrať. A rozmazanie pohybu. No rozmazanie pohybu nemáš moc, keď sa hýbeš, tak to si necháš tak. A necháš to vypnuté proste, hej? Hej. Chceš si síce skúsiť zapnúť, ale necháš to vypnuté, lebo nechceš to má rozmazané, nie? Potom dáš použiť, hej? On to preplikne, to sa ešte neboj, to ešte nič sa nedeje, hej? Až to peklo až potom príde, hej. Ohraničite takú malý štvorec, lebo nevieš absolútne, ak sa to stalo, alebo prečo sa to stalo, hej. A máš toho televízu, nemáš to v okne, hej, hráš furt tu, kde si a podobne a všetko v poradečku. Dobre, všetko v poradečku, nemáš vôbec problém, hej. Pretože máš televízu, máš oné FPS-ka, více jadrové vykresľovanie, ty vlesi, jak oný Šumperk a oný tam, keď míňaš Jaslovské bohunice. A proste úplne si pripravený byť globálna elita, proste dobiť svet Counter-Strike, však keď to dokáže nejaký Ketrite s tým konfigot, tak to dokážeme aj ja, nie. Zistíš, že existuje taká vec, že CSSK komunita, hej, a takéto pecky, že CSSK komunita, lebo máš nastavené všetko, ty poznáš, hej, už úplne si nafetovaný informáciami, perfetovaný, úplne nechápeš, že vlastne koľko informácií sa do takého malého človeka, ako si ty vôbec zmestí. Hej, granáty nepotrebuješ, to je moc komplikované. To ty nerieš vôbec takéto veci. A teraz proste si úplne si prehajpovaný, že vlastne potrebuješ cítiť spojenie takto s tými vecami, čo sa okolo vás dejú. Teda okolo teba. A potrebuješ kamarátov, lebo už nemáš kamarátov, tak proste sa chceš kamarátiť s kamarátmi nejakými, ktorí robia to isté, čo robíš ty, no proste. A napríklad, že hrajú CS-ko, hej, lebo iné deti hrajú Dotu, to ty nechápeš, lebo nevieš po anglicky, hej. Iné deti, ja neviem, robia iné veci, ty proste si sprostý jak tago, tak proste strieľaš panočiku, hej. No a proste ideš na tú komunitu, hej, lebo čo je veľa, to je málo. Ideš na tú komunitu, hej, a teraz začne tá pravá parada. A ty proste zistíš, že československá komunita, keďže nevieš po anglicky ani hovno, tak chceš proste sa kamarátiť s československými kamarátmi. A začneš chodiť a teraz uvidíš, že ty kokos, to je globál, to je aký. Napíšeš mu. Ahoj, ja dám. Hej. Ty mu to pošleš, ja mu to nepošlem, lebo ja sa ho bojím, hej, ale ty sa s ním môžeš skúsiť komunikovať. Poviem mu síce, že si Goldnova 2 až 3 skill tak na šerifa, cítiš sa na globálku, čakáš na FPL, ale to proste nerieš. Pointa je taká, že potom ideš ďalej, hej, vidíš nejaké pekné obrázky, to vôbec nechápeš, čo to je. Tuto vidíš veľké čísielka, to vôbec to je úplne mimo teba. Potom tu, zdravím, chci sa zeptať, za kolik sa dá zakúpiť, no ty kupovať nejdeš vôbec nič, lebo však nemáš ani fuka. A teraz, ja mám odminúť to celé vpravo a ty nechápeš. Jaké celé vpravo dole? Nevadí, nechápeš, ideš ďalej. Tento má moc farebné, ty vole, nevieš. Hej, potom nejaký pavilon tu je, či čo.
také one. A teraz som s novým videom snad, nevieš, neriešiš takéto veci vôbec. To je mimo teba, ty hľadaš kamarátov, hľadaš, jak sa zlepšovať v tejto hre. A proste vidíš na Rexku, tu takýto skin by si chcel, lebo však nemáš žiadny skin, tak by si chcel, lebo píšu tiež na nete, že čím viac skin, tým viac skill, hej, to proste nepustí takéto veci. Potom vidíš typka, čo ťa normálne, že to ide odhodiť až na druhú stranu normálne Azerbajdžanu, hej, že chceš normálne emigrovať do Švajčiarska hneď v tento moment. Ale to je stále nepodstatné, pretože ty hľadáš čo ďalej. A teraz, a nie. A nájdeš. A takú vec ty nájdeš, že ty nechápeš. Takúto vec tady nájdeš. Takúto, chlapec môj zlatý. A ideš si, že boost. Keďže nevieš ani hovno po anglicky, tak to proste aspoň vygooglíš, že ja to teraz googliť nedem, lebo však zo strednej vieme všetci dobre, že boost je all of mice boost niečo hore. Takže keď si není dole, tak si hore, tak si boost, hej, logika. No a ideš, a Stopolčan. Nevieš, že sú to Polčany, hej, tak si zase vygooglíš proste, však ten Google na to máme. A dáš si, že Žilina, hej, ťa to tam priblížiť, že ty kokos, toto bývam to takto, je to jak mapa z GTAčka. A potom si dáš, že directions, a dáš si, že Topolčany, dáš si Topolčany. No zistíš, že to iba hodinu 43 autom nemáš, to vôbec nevadí, proste je to blízko, hej, je to len 130 km, to vôbec nie je ďaleko, si celkom dosť spokojný, hej. A ty teraz pokračuješ ďalej v týchto veciach, pretože zdravím, ponúkam boost na CSGO zo Silveru MG. Zadarmo. V dobrom, hej. Môj dôvod je preto, lebo chcem si skúsiť zahrať proti nemčím ránkom a zistite, ako dopadnem. Pošli mi fotku free hacks, please. To chcem boostovať, ale tu máš. Dobre. A teraz už, hej, ty vlastne už teraz vieš, že čo vlastne chceš, kde je tvoja cesta a kam sa chceš vydať. Ty proste chceš byť to MG a potom od MG už je len skokom, jak onom, hej, v Mariovi, keď skáčeš tam z ústrice na ústricu, tak z MGčka do globálky, hej, a potom už len cez dvere a už si proste v Navi. Takže pohodička, však keď to dal Guardian, tak to dáš aj ty v kľude, ne, pohodička, zavretými očami. No, a teraz si proste ideš a čítaš komentáre, a teraz, že DMG a boost to je failfish. Nevieš, čo je failfish, ale asi niečo kruto prísne, tak to začneš používať tiež, lebo to je cool, proste to je cool a musíš to používať tiež. A tak vieš, niekto môže sa chcieť do severu a nejde mu to, nebudem to tu riešiť. A začneš si vytvárať proste pocit s tým typkom, že asi správny chalan, hej, keď sa pomáhať ľuďom proste len tak, že pomôžem ti, hej, že to je milé, citlivé to je, chápeš, nemáš s tým problém. A potom s ním budeš hrať a plakať, že máš zlý tým. Presne to uhadol. Lukáš Karcel píše. Zistíte, ako dopadnem. Aha, takže keď dropneš, tak je to jedno, ale budeš vedieť, ako si dopadol. Moc nerozumieš, ale pokračuješ ďalej. No proste takto prejdeš celý tento ony. Hej, potom nejaké videjka, takto, konfigy. A tu končíš. A tu končíš, lebo tu si tak v riti, že keby si chcel hrať na telke v okne, tak zistíš, že ani tvoje komponenty, ani tvoj život, ani tvoje tréningy, ani tvoj skill, ani tvoja myška, ani tvoja mama, ani tvoj oco, ani to, čo piješ, nemá nič s tým, aký budeš skill. A je úplne jedno, či si globálna elita, alebo si Lemko, alebo si Supreme, alebo si iný čurák. Proste, keď sa rozhodneš, že budeš dobrý, tak ti takéto sračky sú k hovnu. Dobre? Je to úplne k hovnu a je to bezpredmetná sračka. Pretože ty to nepotrebuješ. Ty potrebuješ jednu vec a to takú normálne trénovať. A robiť to, čo máš rád. To je všetko. Chápete ma? Takže aj keď si zmeníš proste ten config, ktorý som si momentálne zmenil tak, že už ani Boh mi ho nevráti späť, tak zistíš, že keď zmeníš myšku, podložku, klávesnicu, frajerku, odčíma, psa, mačku a postavíš si izbu podľa Feng Shui, tak ti to hovno pomôže, keď nebudeš trénovať. Rozumie sa? Takže nerobte takéto chyby, prosím vás. Oh, yeah.